Začiatkom februára sa v liturgickom kalendári objavuje spomienka na svätého Blažeja. S osobou tohto svätca je spojené aj zvláštne požehnanie. Prijali ho i veriaci z farnosti Lučenec Rúbanisko. Svätú omšu, pri ktorej si pripomenuli svätého Blažeja, slávili vo farskom kostole Krista Kráľa. Počas homilie vyzdvihol správca farnosti životný odkaz svätca. Pomáha ľuďom ako lekár a ešte viacej, dá sa povedať, ako počas života, ešte viacej pomáhal práve po svojej smrti. A tá úcta je ozaj v celej cirkvi, zvlášť na východe, ale aj v západnej cirkvi. A sa udeľuje požehnanie hrdla a oslobodenie od každého iného zla. Svätý Blažej bol biskupom v Turecku. Za svoju vieru bol umučený približne v roku 316. Je dobré si pred týmto požehnaním aj vzbudiť určitý úmysel, že čo vlastne je vo mne chore. Choré hrdlo, to nie sú len choré mandle, ale aj napríklad nemiernosť v jedle, nemiernosť v pití. To môže byť aj ohováranie, osočovanie, ktoré vychádza z hrdla. A potom tu ide vlastne od oslobodenie od každého iného zla. Tak sa modlíme v tej modlitbe. V závere svätej omše prijali veriaci požehnanie, ktoré sa udeľuje pomocou dvoch zažatých sviec. Svieca, horiaca svieca symbolizuje zmŕtvychvstalého Ježiša Krista, ktorý je svetlom sveta a ktorý prináša aj do našej vnútornej temnoty a do našich smrtí vnútorných svetlo a nové vzkriesenie, nový život.